Vitajte pri unboxingu Keytec Blade Control, moderného systému na zabezpečenie a ovládanie vozidla priamo cez mobilnú aplikáciu alebo Bluetooth kľúčenku s výdržou batérie viac ako 2 roky. Súčasťou balenia je riadiaca jednotka, srdce systému pre plnú kontrolu nad bezpečnosťou auta. Bezpečnostná karta s QR kódom. Po naskenovaní QR kódu získate rýchly prístup k užívateľskému manuálu. Na druhej strane karty sa nachádza PIN kód pre núdzovú deaktiváciu. Bluetooth autorizačný tag. 2 kusy pre rýchlu identifikáciu a pohodlné odomykanie. RF Smart BT autorizačný modul. Spoľahlivá autorizácia cez Bluetooth. Napájacia kabeláž pre autorizačný modul. LED, valet, tlačidlo. Siréna. Pre spoľahlivú zvukovú signalizáciu v prípade narušenia. Kabeláž pre blokovanie motorového relé. Hlavná napájacia kabeláž. Užívateľský manuál, podrobný návod na použitie a inštaláciu. Keytec nálepky na okno. Zabezpečte svoje vozidlo s najmodernejším systémom Keytec Blade Control a majte pokoj na cestách aj mimo nich.